Že klapka. Práve si umývam zuby. Takí dvaja trpkovia musia byť pritom a musia vám to dokumentovať. Takže field pass. Oni sa práve pritom robia, aby ste vedeli. Pekne si vyčistíme medzizubné priestory. Musíme však pritom použiť správnu zubnú pastu proti zubnému kameňu a plachu. Nie tie vlastné šity. Je to vyhrebeň. Nechápam, ako môže toto nutné video pozerať normálny človek. Podľa mňa nie si normálny. My nie sme normálni. Keby ste videli, kto za tou kamerou stojí, tak by ste asi tiež nemali slov. Ako ja nemám slov, lebo mám plnú hubu pasty. Čekaj, si príjmem. Chcel som si až spraviť vlasy, ale to už je za mňa moc intimné. Takže sorry. Až v tomto zábavy nebude. Ja s ním pozerám. Dúfam, že aj vy ste sa spravili a ste práve po vzrušení. Alebo ešte vaše vzrušenie prebieha. Ja ako správny dentista si vyčistím aj jazyk, pretože v ňom sa nachádza množstvo hnilobných procesov. Teraz to dáme preč. Doma na to používam aj pohárik, ale my sme chudobní tu nás, takže pohárik nemáme k dispozícii. Podľa mňa by ste mohli zobrať do záberu aj kolegyňu Romanu, pretože tá sa práve vála po zemi. Ona si to niečo berie, ale to určite uvidíte.